vítězství 4-1 z Dačí Kišiněv. Jak hodnotíte dnešní zápas? Tak až na ten Vítej, ktorý samozrejme bol extrémny a samozrejme, že Vítej futbalu neprospeje, ale musím říct, že sme si s tým poradili, dokázali sme si sa k tomu prispôsobiť, vytvorili sme si hodne šancí a 4 góly sme z toho dali, takže zase tú sestavu sme prostřídali, dostali hráči vlastne zase 60 minút, ktorí hrali minulé a tých 30 minút vlastne hral ten zbytek. Byl tam znát zase herní posun? Tak bol samozrejme ten super bol zase trošičku iný, jak predtým, jak CSKA Moskva nemal tu takú kvalitu, samozrejme, ako mali oni, ale tie prvky, ktoré tam samozrejme chceme dávať, tak v tom zápase boli. Ukázal vám zápas niečo ešte nového zásadného? Tak ukazujú mi tie zápasy, jak tí hráči, v jakej sú pohode a jakú majú formu, kdy sa blíži samozrejme ten koniec a to bude ten jeden z ukazovateľov, jak sa budeme rozhodovať. Máme ešte vlastne, každý hráč vlastne dostane vlastne celý zápas, aby som to ani nerozlišoval, takže bude nejaká základná zostava, samozrejme bude základnejší zostava na ten štvrtok, ale myslím si, že dve tej zmeny možná ujdeme podľa toho, ak tí hráči budú vypadať na to prvé kolo, aby sa vedeli rozhodnúť. Jak hodnotíte výkony mladých hráčov, zejména Hlavatýho? Tak Hlavatý hodne veľké prekvapenie, pretože mi sa samozrejme líbil na podzim, kdy som si ho všimol juniorke a řekl by som, že zatiaľ nad očakávanie zvládol ten prechod a vypadá veľmi, veľmi, veľmi slubne. Jak pomôže sebevedomí hráčom, posílám Ivančic, asistence, gól? Tak určite Andy stále samozrejme sa trošičku hľadá v tej našej hre. Mužstvo ešte to nie je zvyknuté, aby ho hľadalo a vyhľadávalo tým balón. My videli sme, že štandardky kopal výborne a hovorím, potrebuje trošku ísť ešte z tej únavy, tak aby to bolo v pohode. Bude i pravidlom, že bude tie štandardky mít na starosti hlavne vám? Tak bude, pretože tie štandardky ho poznám, ten tým je hodne vychýrený. Samozrejme, my sme dostali do mužstva ďalšieho ľaváka a vieme, že Kovy má výborné štandardky takisto ľavou nohou. Máme tam aj pravákov, ale tí ľaváci tú kopacú techniku majú lepšiu, ten balón letí líp. Takže uvidíme, či budeme z obidvoch stran zahrať štandardky ľavou nohou. To soustředění druhý jde do finále, takže co teď hráči čeká v těch trénincích posledních? Tak vidíme, že stále sice trénujeme jako víc, ale postupně ty hráči samozřejmě z té únavy vycházejí a teď už bude samozřejmě v pondělí bude jako kdyby pozápasový trénink a odpoledne volno, v úterý jsou potom už to bude aj vo štvrtok, sú dva tréningy, potom už to bude aj ve stredu, tak jeden tréning a pak už je samozrejme predzápasový tréning a zápasy, takže na základe toho sa samozrejme uvidí.